Takže čauču ďalšieho videa. Dneska ideme pre nejaké diely na Leone. Konkrétne som zohnal kapotu, ktorá nie je hrdzavá, smerovku a tú krajšiu mriežku. Kapotu už mám zhodenú tam, auto polododávku nachystanú na veci a idem za pánom, je to asi nejaká hodinka cesty, je to Dolná Poruba. Tak, máme naložino a vyrážame vstříc kapote. Polku cesty idem za touto krásnou limuzínkou so starými značkami. Referencia. Nachádzame sa v Trenčianskych Tepliciach, práve ma opustila limuzínka a za nejakých 10 minutiek sme tam. Inak máme dnes krásne počasie, konkrétne v okolí týchto dedín typu Dolná Poruba. Je naozaj krásne. Ešte keď to tak presvetlí to slnko v tých horách a tie úzke cestičky, to je krása. Vychádzame z poslednej dediny pred Porubou, tak dúfam, že pán bude doma, lebo budem veľmi smutný, keď si takúto štreku dám zbytočne. Vchádzame do Dolnej Poruby. Tak, už máme naložino, kapotu, mriežočku. Akurát mriežka má trošku iný systém, tak budem musieť premyslieť, ako ju tam umiestniť, ale kapota je akože bez hrdze aj zo spodnej strany, čo je super. A tak, ešte backstory k tomu, ako som sa vôbec dostal k tej kapote a týmto dielom. Kedysi dávno, keď sme išli s kamarátom, tadeto, už ani neviem prečo asi sme sa išli previesť, tak som len tak zo srandy povedal, že hľadajte Leone vo dvore. Lebo v tej dobe som kvázi zistil, že existuje a strašne sa mi ľúbilo a ľúbi sa mi aj doteraz. A tak som zo srandy vtedy povedal, že kúkajte, či náhodou nebude Leone v nejakej záhrade. To bolo doba, kedy som to auto v živote nikdy nevidel. A bol som toho vedomia, že asi ho ani neuvidím, kým ho nebudem ani ja. A išli sme cez tú dedinu, kúkam cez plot a pomedzi plot v rýchlosti som zbadal veľké hranaté svetlá a starý znak Subaru. Leone! Normálne sme zbrzdili, kúkam cez plot, čosi? Už ale proste brutál, akože zničené pankou má na vozenie zvery a tak do lesa. Akože kasňa je tak, že na 3 časti rozdelená a pozváraná nejakými trubkami dokopy. A takže tak, je to kombík 1.8 Atmo, manuál. A ešte za domom má jedno, tiež kombíka, bieleho, už celkom fajn stave, hovoril, že ho dával vyvárať, je to také, že OK. Bieleho kombíka, tiež 1.8 manuál a ten už je akože pekný. Ten vraj mal aj normálne, ho bol na značkách kedysi, ten druhý, čo doniesol, tak nikdy nebol na značkách. A že bol na plyn prerobený, že celkom fajn to išlo a že vlastne keď mu klakne ten zelený, tak bude používať toho bieleho, čo bolo aj celkom škoda, ale tak čo narobíme. Takže tak. Tak, kapotu už som nahodil, tá tam celkom fajn lícuje, z čoho sa celkom vytešujem. Smerovka je zatiaľ zhodená. Mriežka je tam len tak položená, pretože je tam iný systém uchytenia a musím to doštelovať. Sú tam vlastne také očka zo svetiel a tam to treba namontovať. Na tej mojej predošlej mriežke to fungovalo, že z 2 vrchných šrobíkov, takže to tam musím dopasovať, ale zatiaľ to licuje super. Kapota nie je hrdzavá, takže sa teším, keď sa nastrieka, to bude super. Takže ďakujem vám za zhliadnutie a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.